Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. V druhej polovici tohto týždňa som sa dozvedel, čo je naozaj veľký problém. Stačilo mi pozrieť internet a tam som našiel toto konštatovanie. Počúvajte. Putin strávil vyše 28 minút v rozhovore s Tuckerom Carlsonom predchádzaním z tisícročnej histórie východnej Európy bez jediného kúska papiera v ruke. Biden ani netuší, čo mal na obed. A toto je desivé. Vítajte v 73. vydaní podcastu. Ukrajinský vrchný veliteľ Valerij Zalužný bol odvolaný zo svojej funkcie. Oznámil vo štvrtok ukrajinský minister obrany Rustem Umerov. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský neskôr oznámil, že do vedenia armády vymenoval generálplukovníka Oleksandra Sirského, veliteľa ukrajinských pozemných síl. To potvrdzuje zákon padajúceho oného, respektíve, že náš neúspech treba na niekoho hodiť. A aj my by sme sa mali cítiť previnilo, nie? Poslali sme na Ukrajinu dosť zbraní? Či Zložili sme sa aspoň na tank 2, 3? A čo teraz z toho? Európska komisia pri pláne obnovy pozastavila Slovensku hodnotenie platby vo štvrtej žiadosti a nie samotnú platbu. Nie je to nič neštandardné, pre TASR to uviedol vicepremiér pre eurofondy a plán obnovy Peter Kmec v reakcii na štvrtkové vyjadrenie opozičnej strany Progresívne Slovensko, že Slovensko môže prísť o viac ako 900 miliónov eur. Ak o peniaze prídeme, je to koordinovaná akcia práve progresívcov a to je na zamyslenie, či to má zmysel ostávať v EÚ. Vlastne aj Maďarom sa vyhrážali ekonomickou likvidáciou, ak nepodpíšu miliardy pre Ukrajinu. Toto nie je kamarátske spojenie rovnocenných, teda ani z rýchlika. Predstavitelia vládnej strany Smer SSD stále trvajú na tom, že neposkytujú reakcie mainstreamovej televízii Markíza. Na piatkovej tlačovej konferencii Smeru to jeden z podpredsedov strany, šéf poradného zboru premiéra Erik Kaliňák, vysvetlil redaktorovi Markízy Adelovi Ghanemovi dôvod, prečo strana odmieta komunikovať s evidentne neobjektívnym mainstreamom. Minule ste kritizovali, že sa bojíme nejakých vašich kritických a ťažkých otázok. Vôbec to nie je o tom. Chcete s nami komunikovať? V poriadku, zmeňte televíziu. My nekomunikujeme s Markízou a to z prostého dôvodu, že sa zapojila do predvolebnej kampane. Kaliňák uviedol konkrétny prípad spotu v spravodajstve Markízy o Ukrajine a LGBT komunite, ktorý bol podľa neho ideologicky zafarbený. Markíza vykreslovala uvedené témy ako kľúčové pre Slovensko, pričom ide o nosné témy Progresívneho Slovenska a SAS. Vybrali ste si ako herca v tomto spote človeka, ktorý potom vystupoval na mítingoch a koncertoch PS. To znamená, že ste na tom spolupracovali. A čo je horšie, pre mňa, a o tom budeme veľmi veľa rozprávať v budúcnosti, toto celé sa udialo potom, o čom máme úradné záznamy, ako ste to diskutovali s mimovládnou organizáciou Globsec, ktorá vás vyzývala, aby ste sa zapojili. S vašou televíziou nekomunikujeme. Bodka. Zasiahli ste do demokratického boja pred voľbami. Pokračoval Kaliňák v napätej atmosfére v miestnosti pre tlačovej konferencie v Národnej rade Slovenskej republiky. Nemecký spolkový kancelár Olaf Scholz počas svojej piatkovej návštevy Spojených štátov vyzval americký kongres, aby čo najskôr schválil pomoc Ukrajine a ani zmienka o genocíde, ktorú pácha Izrael na palestínskom obyvateľstve. Scholz bude rád, ak nemecká ekonomika vydrží do konca tohto roka. Obyčajní ľudia v Nemecku to vedia, ale hlavy pomazané nie. To,
kto vyberal túto lúzu do vlád európskych krajín, to ešte len uvidíme. Možno to bola umelá inteligencia zo Spojených štátov. Ukrajina v piatok obvinila Rusko, že len počas januára použilo pri viac ako 200 útokoch na fronte muníciu s toxickými chemikáliami. Od 24. februára 2022 bolo zaznamenaných 815 prípadov použitia munície s toxickými chemickými látkami zo strany Ruskej federácie. Z toho len v januári 2024 evidujeme 229 prípadov, uviedol generálny štáb s tým, že ruské sily viackrát použili slzotvorný plyn v granátoch, ktorého použitie na bojsku je zakázané medzinárodným dohovorom o chemických zbraniach. Tak čo, Ukrajinci si aspoň mohli poplakať, či? Ozaj, v tejto informácii mi chýba doplnok, teda koľkože to ľudí zomrelo po chemickom útoku? Asi nikto, veď klamlivý žurnalista nedoplnil počet do svojho výmyslu, ktorý s realitou naozaj nemá nič spoločného. Je to čistý hoax a ozaj, pamätáme túto taktiku aj zo Sýrie, že áno? Keď amici zistili, že tam nepochodia, vyvolali chemickú paniku, natočili ku tomu aj krásne videá, ale neprešlo a neprejde ani tento raz. Našiel som na internete, počúvajte. Nenechajte sa urážať, nežerte informácie, ktoré vám podsunie mediálny priestor. Overujte, hľadajte a vyhodnocujte. To z vás nerobí ovce, ale ľudí. Prijatím novely trestného zákona sme sa dostali zo stredoveku do moderného trestného práva, aké poznáme z okolitých krajín. Vyhlásil to minister spravodlivosti Boris Susko na piatkovej tlačovej konferencii v Národnej rade Slovenskej republiky. Odmieta vytrhávanie informácií týkajúcich sa trestného činu znásilnenia z kontextu. Podčiarkol, že premlčacie lehoty sa menia vo vzťahu k celému trestnému právu. Tu by som iba dodal, že internet je plný skutočného porovnávania sadzieb u nás a v niektorých krajinách EÚ. Treba pozerať. Priemyselná produkcia Slovenska v lani klesla o 0,6% v období od finančnej krízy v roku 2009, keď priemysel zaznamenal dvojciferný prepad, došlo k medziročným poklesom celkovo trikrát. Aktuálny vlanejší pokles bol však nižší ako v rokoch 22 a 20, uviedol v piatok štatistický úrad. Priemysel najvýznamnejšie potiahol dole 8,9% pokles výroby výrobkov z gumy a plastu a viac ako 22% prepad výroby počítačových výrobkov. Celkovému výsledku prispel aj takmer 10% pokles vo výrobe drevených a papierových výrobkov a 7,8% zníženie v ostatnej výrobe a inštalácii strojov. Hoci celý priemysel medziročne klesol, najvýznamnejší vplyv mali rasty dvoch odvetví, ktoré stlmili a takmer vykryli pokles viacerých aj podielovo významnejší odvetví priemyslu. Išlo o kľúčovú výrobu dopravných prostriedkov, ktorá vykázala 4,9% náraz a bol to jej najväčší rast od roka 2018. Priemyslu pomohla aj o 7,4% vyššia výroba elektrických zariadení. Táto informácia je hlavne pre tých, čo tu bojujú proti automobilovému priemyslu na Slovensku. Tak čo, oči otvorené? Leško v jednom z rozhovorov označil Kaliňáka za kriminálneho luhára. Je totiž presvedčený o tom, že nahrávka, ktorú Smer pustil, bola upravená a zmanipulovaná a Kaliňák údajne klame, keď tvrdí opak. Erik Kaliňák sa preto rozhodol Leška priamo konfrontovať a ukázať mu dôkazy o svojej pravde. K rozumnej komunikácii ale nedošlo. Leško sa okamžite otočil a utiekol. Erik Kaliňák sa ho snažil dohnať a odpovede sa ale nedožil. Toto video koluje na internete a bývalý komunistický žurnalista Leško v ňom uteká pred Eliňou Erikom Kaliňákom ako splašený. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v sobotu vymenoval dvoch zástupcov nového vrchného veliteľa armády, pričom obišiel niekoľko vysoko postavených generálov, aby sa v rámci prebiehajúcich zmien vo vedení obrany viac zameral na bezpilotné lietadlá a elektronický boj, informovala agentúra DPA. Ešte jedna z Ukrajiny. Ukrajinské vojenské velenie označilo v sobotu večer situáciu na východnom a južnom fronte za zložitú, zatiaľ čo ukrajinské sily v priebehu dňa odrazili 87 pokusov o útoky ruských síl, uviedol generálny štáb v Kyjeve v situačnej správe. Pre občerstvenie tu mám definíciu vojny, ktorú som našiel na internete. Počúvajte. Vojna je vzájomné hromadné vraždenie miliónov ľudí, ktorí sa nepoznajú. V záujme malého počtu ľudí, ktorí sa poznajú, ale nevraždia sa navzájom.
Moskva ukončila zmluvu o prenájme pozemku s ukrajinským veľvyslanectvom v ruskom hlavnom meste. Ide o odvetnú akciu na obdobný krok Kyjeva, ktorý vlani v apríli vypovedal nájomnú zmluvu s ruskou ambasádou. Maďarská prezidentka Katalin Nováková odstúpila z funkcie hlavy štátu v súvislosti s kauzou amnestie muža odsúdeného za utajovanie prípadu sexuálneho zneužívania v detskom domove. To prezidentka oznámila vo verejnoprávnej televízii M1. Novým heslom progresívcov, teda čo je dobré pokazíme, čo je zdravé nakazíme, sa dnes lúčim. Do počutia vo štvrtok.